každý menič má svoje nejaké technické obmedzenie. To znamená, aj keď nemáte optimizery, viete dať o niečo viac. Niekde viete dať o 10% viac, niekde o 30% viac, niekde o 40% viac, ale iba pri riešení Huawei a optimizerov Huawei viete toto prekročiť na dvojnásobok a viac. To znamená, riešenie typu 3 kW menič Huawei a 10 kW v paneloch na streche s optimizermi je možné. Takisto ako je možné 5 kW menič Huawei a 20 kW v paneloch na streche s optimizermi. Takisto môžete mať 10 kW menič a 20 kW na streche. Netýka sa to len rodinným domov, riešime to aj u firiem a riešime to tam, kde máme nejakú prekážku, že sa nedá väčšia kapacita, alebo legislatívne. Takže poviem príklad, zákazník má istič definuje veľkosť elektrárne, ale on potrebuje väčšiu, tak dá sa to robiť tak, že príklad poviem u firemných zákazníkov na 30 kW meniči môžeme ísť až 80 kW v paneloch s optimizermi.